Áno. Už nemáš sa. Uzavreté známky, prázdniny za dverami. K letu neodmysliteľne patrí slnko a voda. S blížiacim sa koncom roka mestská časť Bratislava Dúbravka zorganizovala prvý ročník plaveckej súťaže Dúbravských škôl, ktorá sa uskutočnila 23. júna na kúpalisku Rosnička. V súťaži sa zúčastnilo vyše 50 žiakov, ktorí si zmerali svoje sily v dvoch disciplínach. V voľnom štýle na 50 metrov a štafete a v 4 kategóriách mladšie a staršie žiačky a tiež mladší a starší žiaci. Súťaž odštartoval starosta Martin Zaťovič s manželkou Zdenkou Zaťovičovou. Voda má 13 stupňov, čiže dúfam, že ste pripravili na tú vodu 13 stupňovú, čiže máte aj skafandere, čiže celá víťazom čest neutopeným, hej. Žiakov prišli pozbudiť aj vicestarosta Ľuboš Krajčír a poslanci miestneho zastupiteľstva Branko Semančík a Mário Borza. Táto myšlienka vznikla v hlave pána Semančíka, ktorý je predsedom komisie športu. Túto myšlienku spomínal už minulý rok, ale žiaľ minulý rok sa nám to nepodarilo zorganizovať. Tento rok sa nám to podarilo, počasie nám praje. Už v minulosti, keď fungoval Dúbravský športový klub, organizoval podobný pretek pán Petrovský, čo bol vtedy predseda Dúbravského športového klubu. A bolo mi ľúto, že máme v Dúbravke najkrajšie kúpalisko v celej Bratislave, možno aj na Slovensku, a nie sme schopní prejsť niečo spraviť, takže z toho vznikla tá myšlienka. Pozvanie prijali všetky základné školy v rámci mestskej časti Dúbravka, to znamená základná škola Pri Kríži, Beňovského, Sokolovikova, Nejedleho, a taktiež ponuku prijalo gymnázium na Bielikovej ulici. Budú sa obdobné akcie konať aj v budúcnosti? No určite sa budeme snažiť to kúpalisko využiť a poskytnúť našim deťom, prípadne aj seniorom čo najviac. Čo poviete, aká je tu atmosféra? Tak atmosféra je príjemná tým, že to počasie vyšlo. Boli sme tak trošku zvedaví, že ako to bude prebiehať, keďže tie detičky už nemajú taký pravidelný ten plavecký výcvik, ako sme mali my, keď sme boli teda deťmi. Ale na naše prekvapenie to prebieha kvalitne, detičky plávať vedia, nedošlo k žiadnym nepredvídateľným okolnostiam, takže tá spokojnosť je na mieste. Keby sa náhodou stala nejaká nepredvídateľná okolnosť, máme to tu nejako zabezpečené? Áno, máme tu profesionálnych záchranárov, ktorí to majú na starosti bezpečnosť tých detí, a taktiež máme tu, nerad by som ani zabudol, našich telocvikárov, ktorí to zase po športovo-technickej stránke majú naozaj pod palcom. Patrí veľká vďaka. Sú dnešné deti súťaživejšie ako tie generácie pred nimi? Pokým neberieme do úvahy tie súťaže, že kto má kvalitnejší notebook alebo telefón a bereme to po športovej stránke, tak skôr by som povedal, že u nich taká pohoda u tých detí, ale je vidieť, že niektorí sa naozaj venujú športu aktívne a práve, že sme tu s kolegom prešli, že niektorí majú super techniku plávania a všetko, čiže sme aj prekvapení pozitívne výkonom tých detí. Vy ste vyše 40 rokov pedagógom alebo teda učiteľom telesnej výchovy. Porovnajte nám deti vtedy a dnes, čo sa týka športu. Porovnať, keď sme napríklad porovnať hneď toto plávanie, tak veľký deficit plaveckej gramotnosti, pretože onehdy mali deti možnosť pravidelne navštevovať kurzy plavecké na 2 základných školách tedajších, kde boli výcvikové bazény. Dneska také niečo nemáme a tá plavecká gramotnosť je dole vodou a ostatné športy v podstate detto. Som rád, že sa toto plávanie znova obnovilo tu na Rosničke, keď túto možnosť máme, treba to využiť. Troška je problém v tom, že my tie deti nepoznáme, nevieme, do akej miery tú plaveckú gramotnosť majú osvojenú, do akej miery nemajú, ako plavu, nevieme. Takže to nám troška robí galibu, ale treba s tým pokračovať. Zamýšľate sa nad tým, že by ste v budúcich rokoch, možno koncom roka, takto urobili aj nejaké kurzy plávania v spolupráci s týmto kúpaliskom? No, najvyšší čas by bol, pretože tá plavecká gramotnosť, teda negramotnosť je výrazná a treba to rozbehnúť už. Snažíte sa takouto akciou aj nejako povzbudiť toho športového ducha v deťoch? Snažíme sa zabrať na rôzne iné športy, tak ako už bolo spomínané, kedy sme organizovali aj prezentáciu skôšu, kde ste boli taktiež prítomní, čiže chceme upriamiť pozornosť aj na iné športy, ako tie, ktoré sú najviac populárne, takže toto je takým našim cieľom.
Myslím si, že ten šport patrí k tomu životu a snažíme sa v spolupráci so základnými školami aj s materskými školami v mestskej časti podporovať takéto aktivity. Robili sme v minulosti olympiádu materských škôl, taktiež sme tu mali squash, teraz je tu plávanie, býva futbal, čiže snažíme sa tie deti nejakým spôsobom viesť k tomu športu a podporovať ich tú súťaživosť. Staráme sa o šport nielen pri mládeži, ale napríklad aj pri senioroch, čiže pripravujeme napríklad aj na mesiac úcty k starším prekvapenia aj pre seniorov v športovej oblasti. Výhercov prišiel oceniť známy športový moderátor Peter Varimský.